Po sobotnejších voľbách ostáva primátorom Rimavskej Soboty Jozef Šimko, podstatné zmeny však nastali v zložení mestského zastupiteľstva. Post primátorky mesta Tornaľa obhájila na ďalšie 4 roky doterajšia primátorka Anna Szögedy. Filakovský primátor Attila Agoč mal výsledok vo voľbách vopred jasný, nemal protikandidáta. V zastupiteľstve sú len 4 zmeny. Vznik Československej republiky si vlúčenci pripomenuli kultúrnym programom. V kultúrnom dome v Budinej sa krstilo 5. CD interpreta ľudových piesní Milana Gábora. Po poslednom zápase sezóny v 3. lige je FTC na výbornom 4. mieste. Sobotnejšie komunálne voľby v Rimavskej Sobote mali pokojný priebeh. Od rána bolo badateľné, že účasť v týchto voľbách bude oproti roku 2014, keď k volebným urnám prišlo 37,69% voličov, podstatne vyššia. Nakoniec sa tieto očakávania naplnili a volieb sa zúčastnilo o približne 10% viac oprávnených voličov. V 27 volebných okrskoch z 18 924 voličov prišlo k volebným urnám 8872 voličov a volebná účasť tak dosiahla 46,88%. Po sčítaní hlasov sa napokon v Rimavskej Sobote zrodili tieto výsledky. Zo 4 kandidátov na post primátora suverénne prvenstvo získal doterajší primátor Jozef Šimko, ktorý kandidoval ako nezávislý a získal 5081 platných hlasov, čo predstavuje 58,02% všetkých hlasov. Druhému v poradí, Radovanovi Ceglédymu, nezávislému kandidátovi dalo svoj hlas 3192 voličov, nezávislý kandidát Robert Zadi získal 281 hlasov a William Vaš, ktorého vo voľbách podporovala strana KDH, získal 203 hlasov. Voliči mesta Rimavskej Soboty, občania mesta Rimavskej Soboty ohodnotili našu prácu. Ohodnotili našu čestnú a svedomitú prácu v prospech obyvateľov mesta Rimavskej Soboty a dali mi opäť dôveru na ďalšie 4 roky. Áno, táto dôvera ma zavezuje. Zavezuje ma preto, lebo je to obrovská zodpovednosť, pretože pracovať v prospech obyvateľov mesta Rimavská Sobota je to česť. A preto dovolte mi, aby som sa poďakoval všetkým obyvateľom mesta Rimavskej Soboty, v prvom rade tým, ktorí mi dali svoj hlas, ale samozrejme aj tým, ktorí sa zúčastnili volieb, pretože som osobne presvedčený, že každému obyvateľu išlo o to, aby sa situácia v meste Rimavská Sobota zlepšila. 21 členov mestského zastupiteľstva si voliči vyberali spomedzi 57 kandidátov a konečné výsledky sú nasledovné. V nasledujúcich 4 rokoch do poslaneckých lavíc zasadnú volebný obvod číslo 1, Staré mesto, Chrenovisko, Vyšná Pokorac, Rigo Ladislav, počet hlasov 695, Bornajová Eva, počet hlasov 593, Demeter Michal, počet hlasov 560, Macenauer Jaroslav, počet hlasov 523. Volebný obvod číslo 2, Rožňavská, Šibeničný vrch, Sabová, Vinice, Bakta, Tanko Štefan, počet hlasov 641, Juhasová Erika, počet hlasov 602, Jurkemík Jan, počet hlasov 593, Kuvik Robert, počet hlasov 460. Volebný obvod číslo 3, sídlisko Rimava a Malohonská, Valio Roman, počet hlasov 760, Baláš Štefan, počet hlasov 688, Figej Tibor, počet hlasov 620, Andrášiová Andrea, počet hlasov 609. Volebný obvod číslo 4, sídlisko Západ, Sobotka a Kľačany, Hazucha Ivan, počet hlasov 860, Juhás Peter, počet hlasov 853, Žoriová Anna, počet hlasov 833, Zvara Pavel, počet hlasov 822, Bagačka Jaroslav, počet hlasov 734, Slanina Roman, počet hlasov 734. Volebný obvod číslo 5, Tomášová, Včeliniec, Dúžavská cesta a Kurinec, Sliva Tomáš, počet hlasov 569, Cyprus Zoltán, počet hlasov 568 a Tóth Jozef, počet hlasov 478. Dosť prekvapujúco sa do mestského zastupiteľstva nedostali bývalí poslanci Miroslav Bitala, Jan Čeman, František Aust, Zoltán Bán, Žolt Fözö, William Vaš a Julius Sojka. Členovia Mestskej volebnej komisie v pondelok 12. novembra v obradnej sieni Rimavsko-Sobotskej radnice
slávnostne odovzdali poverovací dekrét, podľa ktorého sa Júd Jozef Šimko po sobotnejších komunálnych voľbách po tretíkrát stal primátorom mesta Rimavská Sobota. Podrobnejšiu reakciu opätovne zvoleného primátora Rimavskej Soboty Jozefa Šimka prinesieme v nasledujúcom vydaní nášho týždenníka. Novembrové komunálne voľby v Lučenci drámu nepriniesli. Uradujúca primátorka Alexandra Pilková, ktorá mala v boji o primátorské kreslo dvoch vyzývateľov, s prehľadom vyhrala. Svoj hlas jej odovzdalo až 4437 Lučenčanov, teda vyše 66% z celkového počtu voličov. Druhá v poradí, Renáta Endrediová, dostala 1847 hlasov a tretieho Ernesta Bodnára volilo 316 ľudí. Alexandra Pilková tak obhájila post primátorky a začne svoje tretie štvoročné obdobie na čele Lučenca. Ja by som chcela všetkým Lučenčanom poďakovať, veľmi pekne poďakovať za to, že prišli voliť. Aj keď tá účasť bola nižšia ako spred 4 rokov, ale aj tak si veľmi vážim, že prišli voliť, že ma podporili, že som dostala takúto dôveru, ktorú vlastne si veľmi vážim a naozaj ju prijímam s pokorou. Veľmi si vážim to, že videli a pochopili výsledky a vôbec celú našu filozofiu snaženia. Že sme zodpovedne a slušne pristupovali k tým 8 rokom, ktoré sme v meste vlastne, alebo za ktorými nás tie výsledky vidno. A ja si len prajem, že určite budeme v tomto pokračovať, pretože mi dali naozaj veľkú dôveru a ukázali, že treba pokračovať začiatých projektov, treba ďalšie projekty nové riešiť, tak aby ten Lučenec naozaj bol moderným centrom Novohradu, tak ako si to všetci prajeme. Takže od maličkosti k veľkým veciam sa budem snažiť aj ďalšie 4 roky naplňať takéto požiadavky a potreby nás všetkých, ktorí žijeme v meste. Netreba však zabúdať ani na región, pretože sme naozaj centrom Novohradu a tým, že chceme byť moderné centrum, potrebujeme, aby sme riešili aj za obce, malé obce, menšie obce, možno menšie mesta, vlastne problematiku komunálnej politiky. To znamená aj tie veľké projekty, ktoré nám prinášajú potom do nášho mesta tiež investície, a to je obchvat a takisto naša R2. Takže určite pôjdeme aj do dopravnej infraštruktúry, aj vo vzťahu k regiónu. Ja sa veľmi teším a je to také zadosťučinenie našej práci, aj mojej práci, aj práci mojich ľudí, mojho tímu poslancov, ktorí vlastne sme takýmto spôsobom hospodárili a takýmto spôsobom vlastne presvedčili ľudí, aby nám dali na tie 4 roky dôveru. Lučenci sa počas komunálnych volieb odovzdalo 6700 platných hlasovacích lístkov pre voľbu primátora. Voličská účasť presiahla 30%. Do mestského parlamentu boli zvolení Zahér Mahmud, Rudolf Slivka, Rud Olšiaková, Anna Václavíková, Andrea Moravčíková, Pavol Baculík, Renáta Endrediová, Juraj Pelč, Branislav Hrdlička, Lucia Lásková, Jozef Kramec, Ivan Siláči, Peter Grenda, Jozef Oravec, Eva Balážová, Roman Konečný, Branislav Hámorník, Michal Kováč, Tomáš Šurik, Elena Uličná a Pavol Kryžo. Aj v Tornali bol priebeh sobotnejších komunálnych volieb pokojný. V sobotu prišlo v Tornali k volebným urnám v 9 volebných obvodoch z 5960 oprávnených voličov 2769 Tornalčanov. Volebná účasť tak predstavuje 46,45%. Po sčítaní hlasov sa napokon v Tornali zrodili tieto výsledky. O post primátora Tornale sa uchádzali celkom 4 kandidáti. Z nich väčšinu, až 1154 hlasov, získala doterajšia primátorka Anna Sugedy, nominantka strany SMK-MKP. Na druhom mieste s 573 hlasmi skončil kandidát strany Smer SD Robert Jóri, tretí v poradí so ziskom 564 hlasov skončil ďalší nezávislý kandidát Štefan Dusa a napokon na štvrtom mieste so ziskom 412 hlasov skončil Zoltán Sajko, ktorý kandidoval ako nezávislý. Do 13-členného mestského zastupiteľstva si Tornalčania vyberali z 38 kandidátov. Do nového zastupiteľstva sa po sčítaní dostali za volebný obvod číslo 1 Marian Strihan, za volebný obvod číslo 2 Robert Legát, za volebný obvod číslo 3 Attila Bódy a za volebný obvod číslo 4 Tamáš Iván, Zoltán Antal, Robert Jóri, Žolt Hercek, Štefan Dusa, Gabriel Kóš, Peter Tóth, Jozef Molnár a Attila Miko.
Dosť veľkým prekvapením bolo, že v 13-člennom zastupiteľstve bude až 6 nových tvárí a to v minulosti nebolo v Tornali častým javom. Širšiu reakciu opätovne zvolenej primátorky Tornale Anny Sogedy prinesieme v nasledujúcom vydaní nášho týždenníka. Výsledky komunálnych volieb vo Hyľakove predovšetkým na post primátora boli jasné vopred, keďže nemal žiadneho protikandidáta. Aj preto sa polemizovalo hlavne o účasti voličov a tá bola napokon extrémne nízka. Kým v sobotu 10. novembra prišlo k urnám v 9 hyľakovských okrskoch celkom 1929 voličov z celkového počtu 8156 oprávnených, pred 4 rokmi ich bolo raz toľko, takmer 3900. A hoci bola voľba jasná, počet platných hlasov na funkciu primátora bol 1671. Až 258 hlasov bolo totiž neplatných, pretože voliči nezakrúžkovali poradové číslo 1 pred menom kandidáta magistru Attila Agoča. PhD, súčasný primátor, kandidoval za stranu Most Híd. Z tejto strany bude mať v mestskom zastupiteľstve až 10 stranických kolegov. Z 15 zvolených nových poslancov sú za stranu Most Híd v prvom obvode inžinier Ladislav Fehír, ktorý dostal 281 hlasov, Ladislav Sako s 262 hlasmi, Tibor Cuper mal 216 hlasov a Margita Orosová 209 hlasov. Za druhý obvod získali mandáty magister Attila Višňaj s počtom 284 hlasov, Jozef Tankina mal 272 hlasov a Alexander Mede dostal 211 hlasov. Troch poslancov za stranu Most Híd si zvolili aj voliči v treťom obvode a sú to Zoltán Anderko s 240 hlasmi, Erik Kelemen so 184 hlasmi a Čilla Galová s počtom hlasov 174. Mestské plénum doplnia traja zástupcovia strany maďarskej komunity Maďarko ze Šiek Párťa, v každom volebnom obvode jeden. V prvom to je doktor filozofie Robert Rubint so 183 hlasmi, v druhom obvode s najväčším počtom hlasov zo všetkých zvolených, teda 343 hlasov, sa dostal súčasný zástupca primátora inžinier László Kerekes a v treťom obvode je to magistra Zsuzsanna Svorák, ktorú volilo 249 voličov. Nové zastupiteľstvo doplnia dvaja nezávislí kandidáti, a to Robert Ebner s 326 hlasmi v druhom obvode a Ladislav Flachbart s počtom 175 hlasov v treťom obvode. Ostatných 7 politických subjektov, ktoré mali svojich kandidátov do volieb, nebudú mať v pléne zastúpenie. Celkovo sa o 15 kresiel v mestskom zastupiteľstve uchádzalo 48 kandidátov, na porovnanie pred 4 rokmi ich bolo 75. Voľby vo Fidakove až na výraznú slabú účasť, čo bola 23,65%, prebiehali vo všetkých 9 okrskoch pokojne. Komisie odovzdávali svoje zápisnice už pol hodinu až 3/4 hodiny po uzavretí volebných miestností. Mestská volebná komisia končila okolo 2 hodiny v nedeľu. Na záver ešte pár slov od staronového primátora Fidakova svojim občanom. Prostredníctvom vysielania televízie Lokál chcem poďakovať všetkým Fidakovčanom, ktorí 10. novembra tohto roku prišli k urnám a vyjadrili tak svoj názor na chod, na fungovanie nášho mesta. Na jednej strane s tým splnili svoju občiansku povinnosť, ale na druhej strane si myslím, že využili aj šancu, aby hodnotili činnosť vedenia mesta, vrátane mňa ako primátora, ale aj činnosť poslancov. Som veľmi rád, že sme uspeli s dobrým výsledkom, lebo ja som ako jediný kandidát na post primátora mohol zopakovať to zvolenie, teda bol som znovu zvolený a väčšina poslancov taktiež, ktorým aj touto cestou chcem zagratulovať a chcem im popriať veľmi dobrú spoluprácu aj naďalej takú, akú sme mali doteraz, bez ohľadu na to, kto je v akej politickej strane, kto je akej národnosti. Chcem v tejto nálade pokračovať v činnosti a máme čo robiť. Máme sa prečo spájať, máme rozrobených niekoľko projektov, bežia nám veľké stavby, spomeniem Tržnicu, klub, Podhradie, chystáme priemyselný park. Sú to naozaj také veľké projekty, ktoré potrebujú súdržnú skupinu poslancov a súdržné vedenie mesta. Verím, že takýmto vedením mesta Fidakovo budeme aj naďalej. Takže ešte raz našim voličom, Fidakovčanom ďakujem pekne za ich podporu, za dôveru. Je to pre nás naozaj posolstvo, aby sme pokračovali v tomto duchu, v tomto smere, v tomto tempe a ostatným kolegom, poslancom tiež chcem zaželať veľmi úspešnú prácu za nasledujúce 4 roky vo vedení mesta Fidakovo. A Lokál televízión keresztülis szeretném megköszönni a fülekieknek, hogy az urnákhozja arultak november 10-én, és így részt vettek a helyi önkormányzati választásokban. Egyrészt
teljesítették így állampolgári kötelességüket, másrészt pedig éltek azzal az ország, az állam által adott jogukkal, hogy értékeljék a város vezetést, benne személyemet, a polgármestert, illetve a képviselőtestület tagjait, és hát elmondhatom, hogy jó érettségi bizonyítványt kaptunk ezeken a választásokon, hiszen jó magam egyedüliként indultam, így megvédtem a polgármesteri címet, és a képviselőtestület nagy része is ismételni tud, folytatni tudja a munkát. Én szeretnék gratulálni minden bejutott képviselőnek, és szeretném abbélemélyemet kifejezni, hogy abban a szellemben tudjuk folytatni, ahogy azt az elmúlt 4 évben is tettük. Értem ez alatt, hogy nem fogunk pártpolitikai civakodásba kezdeni, nemzetiségi hovatartozástól függetlenül visszük tovább Fülek ügyét, és szükség is lesz erre az összefogásra, hiszen sok nagy projektünk fut, zajlik a klub átépítése, a piaccsarnok megépítése, a várraja felújítása, nekikezdtünk az ipari zóna városi tulajdonban lévő revitalizációjának, ezek mind olyan nagy projektek, ami mögé kell az egység. Még egyszer tehát szeretném megköszönni a fülekieknek a bizalmat, és el kell, hogy mondjam, hogy ez hatalmas felelősséggel tölt el bennünket a város jövével kapcsolatban, a képviselőknek, a megválasztott képviselőknek pedig jó együttműködés és sikeres további 4 évet kívánok. V roku 2018 si pripomíname mnoho výročí významných pre slovenský národ. Pri tejto príležitosti mesto Lučenec, spolok Milana Rastislava Štefánika a Dom Matice Slovenskej Lučenci zorganizovali 29. októbra slávnostnú akadémiu k stému výročiu vzniku Československa a ďalším významným výročiam. A keďže už ten slovenský národ doslova dokázal vytvoriť nejaký štátny útvar, nie Československo, ale dokonca 25 rokov žijeme v Slovenskej republike, tak sa máme snažiť naozaj vyzdvihnúť to úsilie, ktoré sme ako národ za tie roky urobili a poďakovať sa našim veľkým otcom, ktorí na prvom mieste sa snažili pozvihnul slovenský národ a to, čo oni chceli urobiť, tak skutočne je to tu a my skutočne v školách sa učíme po slovensky, rozvíjame kultúru a dokazujeme, že Slovenská republika je na takej istej úrovni ako aj iné národy, iné štáty, ktoré sa nachádzajú v Európe. Na podujatí vystúpili miešaný spevácky zbor Ozvena, deti materských škôl, žiaci základných škôl, operný spevák Martin Murháč a divadelný a folklórny súbor Jánošík. Ja si myslím, že práve dnes, predvečer 30. októbra, je nám zadosť, aby sme pripomenuli ľuďom a aby sme si aj takto pietne pri tomto pamätníku a pri pamätníku aj Milana Rastislava Štefánika pripomenuli tieto vzácne chvíle. Ja hovorím vždy, pamätajme na tú históriu, lebo z nej sa odrážame do našej budúcnosti. A to, čo naozaj organizátori vytvorili, alebo to pripomenutie si na tej slávnostnej akadémii do obedu pre naše deti, to je to, čomu ja prikladám veľký význam, pretože tam potrebujeme vštepovať tú históriu, aby oni ako budúcnosť mali pevné základy nášho štátu, Česko-Slovenska a teraz už Slovenska. Takže ja som naozaj veľmi nadšená a myslím si, že takéto podujatie je pre nás všetkých veľkou oslavou. Pri príležitosti oslav slovenskej štátnosti si predstavitelia mesta a občania uctili našich najväčších mužov aj položením vencov pri pamätníku vzniku Československa a pamätníku Milana Rastislava Štefánika. Vo štvrtok 8. novembra sa estrádna sála Rimavsko-Sobotského domu kultúry stala dejiskom oslav 10. výročia založenia súkromnej strednej odbornej školy v meste Rimavská Sobota. Najskôr škola fungovala ako elokované pracovisko obdobnej školy v Dunajskej strede a až neskôr sa stala samostatným subjektom. Že ten prvý medzník bol ten, keď sme získali právnu subjektivitu. To bolo v roku 2015, a presnejšie 1. septembra 2015. Ďalším takým veľkým medzníkom by som spomenula, keď sa nám zmenil zriaďovateľ, a to od 1. januára 2018. Ale vlastne za ten celý čas škola prežila 10 rokov a tak ako vlastne aj vo svojom príhovore hovorím, na začiatku bolo 50 žiakov a teraz som veľmi pyšná na to, že máme, kde sa ustálilo približne na to, tých 300 žiakov sa ustálil počet žiakov na strednej odbornej škole.
Poslaním školy je vytvárať efektívne prostredie pre výchovu a vzdelávanie, v ktorom žiaci a zamestnanci zažívajú pocit uspokojenia a sebarealizácie. Skvalitňovať prípravu študentov v oblasti cudzích jazykov a informačných technológií. A v tomto zámere pokračuje aj pod novým zriaďovateľom, ktorým Zoltán Greksa, úspešný podnikateľ, ktorý sa pohybuje okrem iného aj v oblasti gastronomie a cateringu. Ja už vlastne spolupracujem so školou dlhšie, už asi to 5 rokov dozadu, aj môj synátor, môj syn tiež chodil do tejto školy. A vlastne tie zahraničné projekty, čo mohli zúčastniť v zahraničiach, veľmi ma to zaujalo. Tí žiaci, vlastne, ktorí chodia do školy, naozaj šikovní, usilovní chlapci, už som spolupracoval s nimi aj viackrát a veľmi ma to zaujalo, že takéto niečo by som mohol ja sám niečo vlastne spraviť, nejakú reštauráciu s nimi urobiť alebo odborné stredisko si vybudovať, kde by sme mohli so žiacmi vlastne spolupracovať. Škola aktívne spolupracuje so zahraničnými inštitúciami. Má bohaté skúsenosti so zabezpečením odbornej praxe cez projekty pre študentov v hoteloch na Slovensku a zabezpečuje zahraničnú prax v špičkových prímorských destináciách. Prvý projekt sme realizovali v roku 2009. To bol projekt pre učiteľov a odvtedy každý rok organizujeme buď pre učiteľov alebo pre žiakov. Pani riaditeľka spomínala, že dvomi spôsobmi vlastne je možné absolvovať u vás zahraničnú prax, čiže poďme k tým spôsobom, rozved to, akým spôsobom to vlastne prebieha. Takže žiaci môžu vycestovať do zahraničia cez projekt Erasmus+. Už sme získali aj kartu, takže pre nás je to už oveľa jednoduchšie. A tiež môžu absolvovať letnú zahraničnú prax cez letné prázdniny. A už máme priame kontakty na Malte, v Španielsku a na Cypre. Priamy kontakt myslím, že spolupracujeme priamo s hotelom, takže nie cez nejakú agentúru. No poďme už k samotným oslavám. Snažili sme sa, aby sme sa sústredili na naše odbory a vlastne aj ten program, ktorý pripravili naši kolegovia, ktorým môžem za to len ďakovať, je úzko spätý s odborom a je taký netradičný, lebo nie sú tam básničky, nie je tam divadelné nášou, ale skôr je to zamerané na odbornosť a vlastne všetky tie odbory sme skúsili nejako spojiť do toho programu. V obsiahlej videoprojekcii si potom na školu zaspomínali aj bývalí pedagógovia a najmä bývalí žiaci. Po nich sa k slovu dostali aj početní hostia a gratulanti a medzi nimi aj primátor Rimavskej Soboty Jozef Šimko. Jeseň opäť položila na stôl plody našej zeme, aby sa po dlhej a náročnej práci ľudských rúk a umov z nich potešilo ľudské oko a potešilo ľudské srdce. Položila aj nás, na náš stôl milá jubilantka stredná odborná škola, Pagan Sarkozyby škola zrelý chlieb. Áno, položila zrelý chlieb, ktorý obsahuje múku zo stran, ktorých klasiste starostného pestovali 10 rokov. Nuž, odkryjme si úsmev z tohoto chleba, ktorý nám úprimne ponúkate všetci a vychutnajme si ho počas tohto sviatočného dňa. Aj po týchto slovách vedenie školy verí, že škola bude naďalej napredovať, ak jej takmer 400 absolventom už čoskoro pribudnú ďalší, nemenej úspešní. Úplný záver celej slávnosti už patril bohatej recepcii, na ktorej si všetci hostia mohli vychutnať len tie najvydarenejšie gastronomické špeciality, ktoré pre nich žiaci jubilujúcej školy pod vedením ich pedagógov pripravili. Priechody pre chodcov sú témou, o ktorej sa na verejnosti diskutuje často. Denne ich využívajú dospelí, ale aj deti a častokrát aj vo večerných hodinách. A tu nastáva problém. Detváň v roku 2018 nemá žiadny priechod pre chodcov osvetlený, hoci peniaze na tento účel sú v rozpočte už 3 roky. Malé obce ako Kryván či Výgľaš sú v tomto smere progresívnejšie ako okresné mesto, a tento bezpečnostný systém pre svojich obyvateľov zaviedli. Cieľom osvetlenia priechodu pre chodcov je včas upozorniť vodiča na riziko stretu s chodcom, a teda zvýšiť jeho pozornosť. Ak by sa tento projekt zrealizoval,
Občania Detvy by si na priechodoch nemuseli svietiť telefónmi či baterkami a bezpečne by sa vedeli dostať na druhú stranu cesty. Je škoda, že peniaze v rozpočte mesta sú už 3 roky a asi len tragická udalosť na priechode rozhýbe kompetentných na mieste konať. Nemocnica v Lučenci má ďalšie novinky. Sú nimi kaplnka, vynovená centrálna hala i vyrezávaný kríž pred chirurgickým pavilónom. Vedenie nemocnice sa týmto krokom rozhodlo zareagovať na podnety od pacientov a návštevníkov. Môj sen už pred 5 rokmi, ktorý som si ja dal, som hľadal priestory a najideálnejšie priestory boli tejto hale, centrálnej hale chirurgického pavilónu. A musel som urobiť nejaké kroky, aby sme vysťahovali ambulancie a pripraviť túto halu tak, aby tí ľudia mali pocit, že prichádzajú do pekného prostredia, aby zabúdali na tú diagnózu, ktorou prichádzajú a mali dobrý pocit. A ten môj pocit, ktorý som stále si hovoril, že tá kaplnka naozaj tu chýba, splnil som si sen. Do kaplnky sa zmestí takmer 30 ľudí a zasvietili ju Pane Márii. Vybudovali ju z darov katolíckych veriacich a príspevkov predsedu predstavenstva a jeho priateľov. Kríž pred chirurgickým pavilónom vytvoril Jozef Krnáč z Detvy. Práce na diele mu zabrali až 260 hodín. Kríž daroval Lučeneckej nemocnici bez nároku na odmenu. Bude to mať zmysel, aj tak veľa ľudí chodí pri nemocnicu sa modliť a budú mať aj sa kde modliť, aj sviečku zapáliť. Táto kaplnka bude mať veľký účel preto, lebo veľa pacientov je tu a môžu sa robiť bohoslužby. Ale nejde len o veriacich, ale aj neveriaci ľudia, ktorí ma oslovovali v ťažkých chvíľach, keď majú ťažkú diagnózu, a sa utiekajú Pánu Bohu a každý by sa chcel niekde pomodliť. Tak sa modlili v kútikoch, kade tade, ale dneska, a keď to pán biskup vysvetí, konečne budeme mať Boží stánok, kde môžu prísť aj tí neveriaci a vedia, že môžu sa pomodliť, môžu urobiť všetko preto, aby tá operácia dobre dopadla. Kaplnku vysvetil v 1. novembrový útorok biskup Rožňavskej diecézy Stanislav Stolárik. Miesto však nebude slúžiť iba katolíkom a po dohode vedenia nemocnice a rímskokatolíckej cirkvi v nej môžu mať bohoslužby všetky cirkvi. Môj sen je taký, že ja to o tom snímam už 13 rokov, ako som tu 13 rokov, že konečne máme tento stánok, budú tu aj tieto mníšky. A môj sen je stále tak, že aby chodili po oddeleniach, po každej omše, aby chodili medzi pacientami a šírili ďalej takto vieru, lebo pacienti si to žiadajú. Všetko majú otvorené. Ja už od začiatku, ako som prišiel, 13 rokov som v tejto nemocnici, od začiatku som všetkým cirkevníkom dovolil vchádzať za pacientami. Nemáme žiadne roztržky, všetci majú voľný vstup, dostávajú kartičky, aby mohli autami chodiť. Takže majú voľnosť, aby si svojich vlastných tých, alebo budeme to hovoriť ako cirkevníci hovoria, ovečky, prišli pozrieť. V kaplnke sa budú pravidelne uskutočňovať sväté omše nielen pre pacientov. Vďaka výnimke od pápeža bude slúžiť aj na krsty či sobáše. V rámci mesiaca úcty k starším sa v Dome kultúry v Rimavskej Sobote uskutočnilo už tradičné spomienkové kultúrno-spoločenské popoludnie. Krajská organizácia Únie žien Slovenska v spolupráci s vedením mesta Rimavská Sobota pozvala na toto stretnutie seniorov. Chceli tým vyjadriť svoju vďaku za to, že napriek pokročilému veku sú stále ochotní aktívne sa zapájať nielen do každodenného života, ale neraz aj riešenia problémov v meste a okolí. Slavnostného popoludnia sa zúčastnil aj primátor Rimavskej Soboty Jozef Šimko, niektorí poslanci Rimavsko-sobotského mestského zastupiteľstva a ďalší vážení hostia. Vážení prítomní, milé dámy, vážení páni, vážení hostia, milé moje ženy. Je nám veľkou cťou v mene organizátorov vás privítať na dnešnom našom podujatí, ktoré sme venovali všetkým nám, ktoré máme striebrovo hlasov, ale ešte máme iskru v očiach. Nám všetkým je venovaný dnešný deň. Seniorov po slovách predsedničky Krajskej únie žien Heleny Husárovej pozdravil aj primátor Rimavskej Soboty Jozef Šimko. Bohatstvo je zdravie, radosné srdce, pokojná myseľ, rodina, priatelia,
formy pokladov. Áno, sú to spomienky bežiace popri nás. A všetko, čo je bohatstvom, sa nachádza v našom srdci. A z tohto srdca treba rozdávať. Rozdávať láskavosť, rozdávať porozumenie, šťastie, priateľstvo, lásku, ale aj múdrosť. Toto podujatie má už svoju 20-ročnú históriu. V roku 1990 vyhlásila Organizácia spojených národov 1. október ako Medzinárodný deň starších. Dôvodom spomínaného vyhlásenia bola správa o demografickom vývoji, ktorá skonštatovala, že populácia, áno, bohužiaľ, starne. Medzinárodný deň starších, ktorý si v roku 2018 pripomíname už 28. rok, má upozorniť na postavenie a problémy staršej generácie spoločnosti, oceniť jej prínos, znalosti a samozrejme aj skúsenosti. V priebehu celého popoludnia sme nieraz postrehli v očiach seniorov aj určité dojatie, ktoré vyjadrovalo, že si takéto podujatie skutočne vážia. A ako trefne poznamenal primátor Šimko, naši seniori si to naozaj zaslúžia. Prajem všetkým vám pokojné dni vášho života. Nech máte vždy plnú nárž zdravia, lásky a dobra. Pretože je toho toľko na svete pre nás všetkých, keby sme len mali oči, aby sme to videli, srdce, aby sme to milovali a ruku, aby sme si to nabrali. Prajem vám všetkým, nech vám osud nadeli ešte raz toľko, ale len šťastia. Áno, len šťastia, zdravia a krásy, aby ste ju mohli aj rozdávať všetkým. Všetkým tak, ako tomu bolo doposiaľ. O kultúrny program tohto ročného mesiaca Úcty k starším sa potom postarali malí aj dospelí folkloristi z Rimavskej Soboty a okolia. Obohatením programu bolo aj viac ako hodinové vystúpenie miláčikov, najmä ženskej časti publika, populárnych spevákov Martina Jakubca a Dušana Grúňa. Samozrejme, že takáto akcia by sa nemohla konať bez podpory vedenia mesta Rimavská Sobota a aj množstva sponzorov. Bodka za slávnostným programom venovaným seniorom už patrila slávnostnej recepcii, ktorú v priestoroch hotela Tatra pre seniorov pripravili už spomínaní sponzori. Oslavy jubilantov v meste Filakovo priamo na radnici sa konali v útorok 23. októbra. Vedenie mesta a Zbor pre občianske záležitosti sa tento rok kvôli rekonštrukcii mestského kultúrneho strediska vrátili k starému klasickému spôsobu uvítania jubilantov. A tak sa vo veľkej zasadačke mestského úradu stretli s primátorom Attilom Agočom a jeho zástupcom Láslom Kerekešom na dva termíny tí dôchodcovia, ktorí počas roka oslavili 75., 80. a 85. narodeniny. Pozvánok bolo rozoslaných až 140 a na úrad si slávnostné okamihy prišlo užiť vyše 80 jubilantov. Pozdraviť ich krásnym kultúrnym programom prišli aj škôlkári z materskej školy na Štúrovej ulici a žiak základnej umeleckej školy Martin Hámor. Okrem slávnostnej atmosféry a radosti zo stretnutí sa so svojimi rovesníkmi, bývalými kolegami či dokonca spolužiakmi, prítomných oslávencov vždy potešia aj pekné slová v príhovore primátora. Z príležitosti nášho dnešného slávnostného stretnutia je mojou príjemnou úlohou pozdraviť vás v mene samosprávy mesta na oslavách organizovaných v mesiacu úcty k starším. Máme za sebou ďalší rok. Môžeme teda spoločne pospomínať na predošlé 10 ročia. Každý rok v nich mal svoje zázraky. Neboli ľahké začiatky života, založenie rodiny, výchova detí a zabezpečenie ich štúdií, ako ani odštartovanie ich samostatného života nebola jednoduchá. Nie sú však jednoduché ani všedné dni vašej súčasnosti. Viacerých musíte zápasiť s chorobou, s nízkym dôchodkom, samotou či úzkosťou. Máte ale pri sebe stále svojich priateľov, príbuzných, deti, vnúčatá, ktoré majú úctu k vašim predchádzajúcim snahám.
svojou láskou, zbožňovaním a štebotaním vyplňajú dni vášho života, čím vás nieraz postavia pred nové nečakané úlohy. V týchto chvíľach sa nerátajú šedivé vlasy, vrásky, veď mladosť vyžaruje znútra, ako sa zvykne hovoriť, strieborné vlasy sú sprevádzané zlatým srdcom. Všetci, ktorí sa oslavujú bilantov na mestskom úrade zúčastnili, si odnášali domov nielen milé darčeky, ale najmä príjemné pocity a zážitky z pekného slávnostného októbrového popoludnia. V sobotu 27. októbra sa Lučenčania vybrali po stopách jednej z najväčších bitiek, ktoré sa v okolí mesta odohrali. V roku 1451 sa tu stretli vojska Jána Iskru z Brandýsa a Jána Huňadyho. Poznávacia túra sa začala v jednom z miestnych pohostinstiev. Pozvanie na podujatie prijala aj europoslankyňa Anna Záborská. V rámci projektu Pre zdravší Lučenec organizujeme počas roka, už 10. rok, pravidelné turistické akcie. Jarná, jesenná prechádzka, výlety do nízkych Tatier, do vysokých Tatier, s cieľom spoznať hlavne Novohrad, ale aj krásy nášho Slovenska. Tohto roku sme urobili takú netradičnú jesennú prechádzku aj s históriou našej časti mesta Malá Väza Opatová, kde sa odohrala významná bitka medzi Iskrom a Huňadym. O tejto udalosti vyšla v lete kniha z pera publicistu Jozefa Klindu, ktorý sprevádzal podujatie svojim výkladom. Tam, kde je Opatovský cintorín, bola pevnosť svätého kráľa a cistercický kláštor, ktorý tam bol postavený synmi tedajšieho palatína Tomaja, ktorý padol v bitke pri Mohy proti Mongolom. Čiže celé to obdobie od Mongolov ľudia sa báli, Mongoli odišli a stávali sa pevnosti, stávali sa hrady. Aj v tomto území, samozrejme v Novohrade, Gemery, lebo bolo treba čakať na tie možné nájazdy. Ľudia sa báli, že sa Mongoli vrátia a tí sa nevrátili, potom prišli Turci. Takže prejdeme všetky tri tieto lokality. Trasa je zhruba 6-7 kilometrov. A ja sa prekvapím, lebo na tejto trase som ani ja nebol, hoci som malovešťan. Pôjdeme na Malovešský kopec za záhradkami, za Miraj Resort až k Opatovej, kde je pamätná tabuľa, kde slávnostne budeme klásť vence a beseda bude u Pištu prístavku v Opatovej o tejto knižke. V roku 1451 v bitke pri Lučenci zvíťazili vojska Jána Iskru z Brandýsa napriek malému počtu vojakov oproti jeho súperovi Jánovi Huňadym. Udalosť pripomína okrem knihy aj pamätná tabuľa, pri ktorej sa poznávacia túra skončila. Počas troch dní uplynulého týždňa sa v Rimavsko-Sobockom dome kultúry konal už 24. ročník Dobšinského rozprávkového Gemera. Program podujatia, ktoré sa už viac ako 20 rokov snaží uchovávať tradície slovenskej ľudovej rozprávky, bol aj tohto roku pestrý a diváci si v jeho úvode mohli pozrieť i hneď dve predstavenia. Snažíme sa vždy zapracovať do toho projektu nové rozprávky, nové nejaké časti, aby to bolo pre diváka pútavé. Aj tento rok sa nám podarili dve divadielka. Včera bolo divadielko pre deti Lomidrevo, je to z pôvodnej tvorby Pavla Dobšinského. No a dneska sme mali divadlo pre druhý stupeň z základných škôl a pre stredné školy. Bolo to divadlo Ja a môj brat o tvorbe Chalúbkovcov. Bola som veľmi milo prekvapená, že to teda účastníkov veľmi zaujalo. Podujatie pokračuje aj takým kreatívnym workshopom, teda výtvarnou dielňou, kde deti maľujú rozprávku. Včera videli divadelné predstavenie Lomidrevo. To bola aj taká hlavná téma, teda ich výtvarnej dielne. Zajtra nás čakajú rozprávky. Budeme čítať rozprávky z tvorby Dobšinského v materských škôlkach mesta. A ešte bude aj prednáška, teda tiež, ktorá je zameraná vlastne na tvorbu Dobšinského. Aj tohto roku bola vyhodnotená regionálna autorská literárna súťaž v písaní rozprávok vo forme veršov a prózy, ktorá je určená pre žiakov základných a stredných škôl v okresoch Rimavská Sobota, Revúca, Poltár a Lučenec. Členkou poroty, ktorá práce hodnotila, bola po prvýkrát mladá autorka z nášho regiónu Danka Turanská.
Veľmi ma prekvapilo v tom, že sú stále ľudia, sú mladí ľudia a deti, ktorí tvoria. Pretože v tejto dobe to je fakt vzácne, už ako som to hovorila aj na hodnotení. A je to tvorba detí, ktorú cítime v tých prácach. Nie je to niečo, že za ňo píše rodič alebo pán učiteľ, to je veľmi dôležité. Je to ich tvorba, ich pohľad na svet. A tá tvorba je primeraná veku a je primeraná situácii, ktorých vlastne deti žijú. Pani riaditeľka, z vášho pohľadu má táto súťaž skutočne opodstatnenie? Samozrejme, že má opodstatnenie, pretože v tom čase, pred tými 18 rokmi, keď sme uvažovali o tom, že takúto súťaž vyhlásime, tak sme boli presvedčení o tom, že bude mať opodstatnenie a ja si myslím a som presvedčená o tom, že to opodstatnenie aj má. Ako sa to odráža teraz v posledných rokoch, dajme tomu v počte prác, ako to vypadalo tohto roku? Čo sa týka počtu prác, v predchádzajúcich rokoch tých prác bolo viac. A myslím si, že to je aj dobou, v ktorej žijeme, že tí mladí možno sa viac venujú technike a počítačom, ale aj tak vďaka tým, ktorí sa venujú aj písaniu poviedok, rozprávok. Väčšina mladých autorov sa vyhodnotenia súťaže aj zúčastnila a z rúk členov poroty si za svoje práce prebrali ďakovné listy. Traja najlepší v každej kategórii boli odmenení diplomami. Čo je však, a to odznelo aj pri tomto vyhodnotení, mimoriadne cenné, že je tu badateľný návrat nielen k čítaniu, ale aj k samotnej tvorbe rozprávok. Za nami je teda 24. ročník Dobšinského rozprávkového gemera, no organizátori už teraz pripravujú ten jubilejný 25. Verím, že sa nám to podarí, že túto tradíciu v uchovávaní ľudovej rozprávky pre ďalšie generácie budeme môcť ešte vždycky realizovať. Organizátorom podujatia bolo Rimavsko-Sobotské mestské kultúrne stredisko v spolupráci s Gemersko-Malhonským osvetovým strediskom a tak ako po minulé roky ho finančne podporilo Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky. Kultúrny dom v obci Budina v sobotu 27. októbra praskal vo švíkoch. Kapacita sály nestačila pre všetkých divákov a tak veľa z nich muselo stáť na chodbe a po bokoch sály. Známy heligonkár, interpret ľudových piesní Milan Gábor totiž vydal svoje 5. CD-čko. Rodák z Budinej sa roky venuje ľudovej hudbe a priviedol k nej aj svojich potomkov. CD nosič nesie názov Tie budinské 4 zvony a jeho krstným otcom sa stal profesor Milan Kryžo, spevákov dlhoročný priateľ. Pán Kryžo oslavil už 90. narodeniny, no vitalita a optimizmus sa mu zo života nevytratili. Krstilo sa za veľkých ovácií publika tradičným alkoholom. Smelo kamaráti, smelo podnikanie. Pojím tie financie vredu, vidieť sa nedajme. Pojím tie financie prišli, horú na obstáli. Krstu predchádzal bohatý kultúrny program, ktorý takmer 3 hodiny bavil divákov. Vystúpili okrem Milana Gábora a jeho rodiny aj Ján Homola, Petera Katarína Purdekovci z Detvy, spievanky a sestry Vrbiniakové z Lovinobane, Štefan Babic z Trebeľoviec, Marta Sýkorová a Radoslav Koška z Budinej a Ondrej Siman z Vidinej. A zda najväčší úspech už tradične zožal folklórny súbor Podpoľanec, ktorý svojim energickým vystúpením poriadne rozvíril atmosféru v sále. Podujatie sa konalo v spolupráci s Novohradským osvetovým strediskom. Filakovské gymnázium je špecifické tým, že je tu dvojjazyčné vyučovanie a 4 i 8 ročné štúdium. Okrem pestrého zloženia študentov však má škola aj množstvo mimoškolských aktivít, krúžkov a špeciálnych súťaží, kde majú veľa úspešných reprezentantov. Celoslovenské aj medzinárodné sú napríklad súťaže Infoprok alebo Robosum a Robot Olim, kde si merajú vedomosti, zručnosti aj šikovnosť mladí ľudia zameraní na odvetvia budúcnosti. Na gymnáziu vo Filakove si patronát nad krúžkovou činnosťou v robotike a informatike vzalo občianske združenie InNova, ktoré vzniklo pred 7 rokmi. Podarilo sa nám za tých 7 rokov
nakúpiť strašne veľa robotov, NXT dvojky alebo EV trojky. Nakúpili sme napríklad študentom drón 4K kamerou, ale teraz pomocou firmy Adient a nezávislej organizácie Pointy sa nám podarilo tento rok zakúpiť prvú 3D tlačiareň, ktorú študenti akurát poskladali, nakonfigurovali a teraz tento týždeň prvýkrát s ním už reálne aj robia. Je to veľmi dobrá vec, lebo vlastne tie objekty, ktoré potrebujú vytlačiť, musia sami navrhnúť, sami naprogramovať alebo nakresliť, napríklad v Blenderi a následne potom môžu to vytlačiť a reálne použiť, napríklad v robotike. Predseda Združenia Krúžok robotiky sám viedol, kým mu to pracovné povinnosti dovoľovali. Jeho úlohu teraz prevzala kolegyňa, ktorá hoci je žena, má túto vednú oblasť tiež rada. Prečo ju táto oblasť zaujíma, je teda jasné, no tešia ju aj iné veci. Záujem o robotiku z roka na rok stále sa zvyšuje. Momentálne tento krúžok navštevuje približne 20 žiakov, čo sa týka aj 8-ročného a aj 4-ročného štúdia. Činnosť, ktorá súvisí s programovaním a s konštruovaním tých LEGO robotov, má veľký úspech hlavne medzi chlapcami, hlavne medzi malými chlapcami, ktorí vlastne touto cestou si môžu svoju kreativitu rozvíjať, svoju zručnosť. Čo na tomto krúžku láka najviac študentov, sme sa spýtali jedného z nich počas ukážkového stretnutia pre záujemcov o robotiku z iných škôl v regióne. S robotmi sa stretávame v každodennom živote, v domácnosti, v priemysle, v medicíne. V budúcnosti sa plánuje zvýšiť robotizácia v priemyselnom odvetví až o 30% a pre mňa je preto dôležité získať vedomosti o konštruovaní robotov a o samotnom naprogramovaní týchto robotov, pretože v budúcnosti bude určite veľký záujem o takéto pracovné miesta alebo vykonávanie takejto práce. Na tomto krúžku, či na robotike, vytvárame zo skladačiek zo stavebníc LEGO Mindstorms roboty, ktoré následne naprogramujeme a chodíme s nimi na rôzne súťaže, kde dosahujeme veľmi pekné výsledky. Okrem množstva úspechov a zručností, ktoré mladí študenti gymnázia získavajú, je však dôležitý tiež ďalší aspekt možností štúdia robotizácie. Svoje vedomosti veľmi radi posúvajú mladším spolužiakom či záujemcom z iných škôl a verejnosti. No asi toľko stačí. Lučenská synagóga sa opäť rozozvučala tónmi prekrásnej hudby. Koncert, ktorý si prišlo vychutnať množstvo návštevníkov, zorganizovala základná organizácia Únie nevidiacich a slabozrakých v Lučenci. Takže naša základná organizácia je jednou zo 62 základných organizácií na Slovensku. Máme 83 členov a pre týchto sa snažíme v rámci teda spolkových aktivít pripravovať rôzne kultúrne, spoločenské, vzdelávacie aktivity a týmito aktivitami sa snažíme dosiahnuť to, aby sa ľudia navzájom stretávali, aby získavali nové vedomosti, ale zároveň teda, aby aj si naplnili svoje sny, ktoré možno by za iných okolností nemohli splniť. V programe 7. ročníka benefičného koncertu Lúče srdc sa predstavili súrodenci Terézia Kružliaková a Martin a Ján Babiakovci s klavírnym sprievodom Daniela Buranovského. My sme traja súrodenci účinkujúci, sestra Terka, brat Ján, ja a Daniel Buranovský je náš dvorný klavirista, ktorý nás doprevádza, sprevádza na našich koncertoch. A keďže sme operní speváci, tak ľuďom zaspievame alebo ponúkneme tvorbu, umelec z tvorby niečo opernej, operetnej alebo krásne klasické piesne, ktoré ľudia dodnes majú radi, radi ich počúvajú. Máme to overené na všetkých pódiách
hlavne slovenských, kde účinkujeme, že táto hudba klasická stále ľudí nie len, že zaujíma, ale chcú počúvať a tešia sa, keď majú takú možnosť. A my sa samozrejme tešíme zase, že máme takú možnosť ľuďom tieto diela odinterpretovať. Účelom je využitie finančných prostriedkov je na spolufinancovanie pomôcok, ktoré budú využívať členovia základnej organizácie, ako aj zrakovo postihnutí klienti Únie nevidiacich a slabozrakých Slovenska a takisto na spolufinancovanie spolkových aktivít. My našim umením, v našom prípade speváckym, lebo sme speváci, a pán Daniel Buranovský, ktorý nás doprevádza svojim klavírnym umením ako klavírny virtuóz a sme radi, že s ním môžeme účinkovať. Sa tešíme, že môžeme podporiť túto akciu, že môžeme podporiť ducha organizátorov, ktorý ich vedie k tomu, aby takéto krásne nápomocné robili. Koncert sa podarilo zorganizovať vďaka mnohým partnerom, ktorí už niekoľko rokov podujatie s dobročinným zámerom podporujú. Hlavnými partnermi je mesto Lučenec a Lukus, čiže Lučenské kultúrne stredisko a potom aj ďalší partneri. A takisto samozrejme každý jeden človek, ktorý si zakúpil vstupenku na tento benefičný koncert. Pomohli nám veľmi pri príprave a realizácii koncertu aj členovia výboru základnej organizácie a takisto aj iní aktívni členovia. Základná organizácia v Lučenci pôsobí od roku 1992. Svojimi aktivitami sa snažia podporovať členov vo vzájomnom stretávaní sa, ale aj vo vzdelávaní. Na svojom konte majú množstvo úspešných projektov. Plná sála Lučenskej synagógy potvrdila, že tento benefičný koncert je určite jedným z nich. Predvečer Sviatku všetkých svätých sa už po 8 krát stretli pri Veľkom kríži Lučeneckého cintorína zástupcovia mesta, členovia Zboru pre občianske záležitosti v Lučenci a zástupcovia štyroch cirkví na ekumenickom podujatí s názvom Zlomené krídla. Prišli sem vyjadriť svoju úctu zosnulým, ale aj osobnostiam, ktoré sa podieľali na vytváraní mesta. Tak práve tu, v strede nášho Lučenského cintorína, si naozaj aspoň jeden deň pripomenúť všetkých a zapáliť sviečku Timrave, Wagnerovi, Bazovskému, doktorovi Vodovi, Štúrovej, proste všetkým Banšelovi, aj všetkým tým, ktorí boli mešťanostovia, ktorí boli továrnici, ktorí tu proste rozvíjali naše mesto, či už v 18., 19., 20. storočí. Takže toto všetko chceme zachovať a chceme takto ľuďom pripomínať. Samozrejme, nie vždy ma teší, že práve mládež možno celkom nepríde zapáliť tú sviečku. Ale možno je to aj vec toho, že si o nich veľa prečíta, že o nich veľa vie a možno už takú tú symbolickú sviečku príde zapáliť len pri tých alebo k tým svojim najbližším. Takže chcem týmto vlastne apelovať na všetkých, že raz do roka prísť a pri týchto hroboch sa zastaviť, doniesť venček, doniesť kvietok alebo možno len tak tú sviecu zapáliť. Zástupcovia jednotlivých cirkví sa prihovorili prítomným, aby priniesli útechu pri spomienke na tých, ktorí nás predišli do večnosti. Myslím si, že je to sviatok, ktorý dáva príležitosť spomínať a vyjadriť tak úctu k tým, ktorí nás predišli, ktorí už nie sú s nami a môžeme za nich vyjadriť vďaku k Bohu, teda Bohu, ďakovať Bohu za nich a prejaviť úctu životu človeka. Počas sviatkov bola otvorená aj sieň významných osobností Lučenca, ktorá bola kedysi márnicou.
treťom kole prvej ligy Východ vo volejbale žien hostili volejbalistky VK Slovan Rimavská Sobota volejbalistky zo Žiliny. Obidva celky začali súťažiť v značnom útlme a po dvoch kolách im v priebežnej tabuľke patrilo posledné, respektíve predposledné miesto. Navyše domáci celok pod vedením Aleny Kudlíkovej staršej nastúpil na dvojduel len so 6 hráčkami a žilinské volejbalistky zasa pricestovali bez trénera. Domáci celok nastúpil v nasledujúcej základnej zostave. Kudlíková mladšia, Panicová, Rosiarová, Sojková, Chebeňová a Sojková. Zápas lepšie začali domáce a úvodný set bol ich záležitosťou. Druhé dejstvo si ukoristil celok zo Žiliny. Lenže po ňom vynútene odstúpila z hry zranená Sojková. Na palubovku tak musela nastúpiť kormidelníčka domácich, ktorá figuruje na súpiske. V treťom i štvrtom sete sa rozhodlo v koncovke. Slovanistky viedli 2-1, ale Žilinčanky si vynútili time break. Hostky v ňom viedli 10-1, no domáce družstvo nepriaznivý stav nezlomil. V druhom zápase to už bolo z pohľadu hostí jednoznačnejšie a po výhre 1-3 sa v priebežnej tabuľke dostali pred Soboťanky. Tie budú musieť porozmýšľať nad tým, ako v prvom rade dať dohromady aspoň 8-9 kvalitných volejbalistiek a tie budú odhodlané zabojovať o lepšie umiestnenie v konečnej tabuľke. V nedeľu 28. októbra sa na Fidakovskom štadióne FTC odohral posledný jesenný zápas treťoligovej súťaže, keď domáci hráči privítali súpera z Čadce, mužstvo z posledných troch priečok v tabuľke. Nuž a prvý polčas vyšiel hosťom lepšie ako domácim, už v jeho prvej polovici viedli 1-0. Početné publikum, vyše 400 platiacich divákov, tréner i vedenie FTC však po prestávke hnalo Fidakovčanov vpred a výsledok sa hneď otočil. Záver poznačila nervozita, zbytočné fauly i zranenie brankára hostí. Hráči FTC však posledným zápasom pripísali 3 body. Ukončil sa nám posledný majstrovský zápas tejto jesene. Víťazstvom 3-1 som veľmi rád, lebo od 17. januára sme odohrali 50 zápasov za 43 týždňov. To je pre mužstvo, pre vedenie, naozaj veľká šichta, ale tento rok sa nám podaril husársky kúsok. Zachránili sme 3. ligu a po zachránení 3. ligy nikto nečakal, že končíme túto sezónu na 4. mieste. Som veľmi rád, veľmi spokojný. Ďakujem trénerovi za odvedenú robotu, všetkým hráčom, futbalistom, ktorí naozaj makali, bojovali za Fidakovo. A v neposlednej rade musím pochváliť našich divákov, ktorí sú, si myslím, najlepší v 3. lige v celom strednom Slovensku. Chodia v najväčšom počte a sú aj ich vždy počuť. Szerettem volna első helyen fordulni fél szezonba. Nevravím, že nie som so sezónou spokojný, ale mohlo to byť ešte lepšie. Táto partia chalanov dokázala vyhrať od začiatku roka pár ťažkých zápasov. Dosiahli sme na jar i na jeseň po 29 bodov, ale myslím si, že sme mohli tabuľku aj vyhrať. Mali sme na to. Urobilo sa niekoľko chýb, ktoré sme si pomenovali. Vieme o nich a poškodili nám aj iné okolnosti, ale tie nechcem teraz rozoberať. Aj v dnešnom zápase bolo na začiatku tiež zo pár chýb. V šatni sme si to povedali a som rád, že chalani splnili to, čo som od nich chcel. No a ešte chcem veľmi pekne poďakovať všetkým fanúšikom za skvelú podporu, vždy to cítime, a tiež vedeniu mesta aj FTC za skvelé podmienky. Verím, že nebude dlho trvať, aby sme túto súťaž aj celkovo vyhrali. Hoci pár slov kritiky bolo na mieste a hráčom napokon pomohli aj z výsledku, sa nakoniec tešili oni sami. S dnešným výkonom nie som spokojný, lebo nehral som až tak dobre. Ale bol to tímový výkon, čiže sme to dotiahli do konca, úspešného konca. Čiže jedine s tým môžem byť spokojný, že som dal gól a že sme vyhrali. Môžem povedať, že celý pôrok to bol dobrý kolektív a všetko bolo dobre, dobrá nálada a myslím si, že aj to bolo preto, že sme boli štvrtí a skončili sme na štvrtom mieste, že bola dobrá nálada. A na záver ešte zhodnotenie ostatných súťaží prezidentom FTC. Včera sa ukončila aj súťaž druhej ligy, kde máme U13, U15. Pôsobíme tam dlhé roky, sme medzi stálicami. Tento rok je to možno o niečo slabšie. Ten káder sa nám nepodaril až tak stabilizovať. Sme na 8. mieste, ale to je pekné. Máme čas v zime porobiť so školami, urobiť nejaké zmeny, doplniť ten káder a zabojovať o tú prvú šesku. U dorastencov máme vysoko
Akože veľmi dobré mužstvo poskladané teraz, čo svedčuje o tom, že sme druhý za Breznom. Tiež musím pochváliť tam trénera, ktorý poskladal chlapcov z tohto okolia a má veľmi dobré výsledky. Chcel by som na záver z tejto sezóny chcem poďakovať aj mestu, že máme vytvorené naozaj kvalitné podmienky hrať tretiu ligu a dúfam, že do budúceho roka, alebo vlastne budúci rok budeme v tejto súťaži alebo v tretej lige pokračovať a hrať pre našich divákov dobrý futbal. Po sobotnejších voľbách ostáva primátorom Rimavskej Soboty Jozef Šimko, podstatné zmeny však nastali v zložení mestského zastupiteľstva. Post primátorky mesta Tornaľa obhájila na ďalšie 4 roky doterajšia primátorka Anna Segedy. Filakovský primátor Attila Agoč mal výsledok vo voľbách vopred jasný, nemal protikandidáta. V zastupiteľstve sú len 4 zmeny. Vznik Československej republiky si v Lučenci pripomenuli kultúrnym programom. Estradná sála Domu kultúry bola dejiskom oslav 10. výročia založenia súkromnej strednej odbornej školy v Rimavskej Sobote. Priechody prechodcov sú jedným z problémov, ktoré komplikujú život v Detve. Lučenecká nemocnica má kaplnku aj vyrezávaný kríž. V rámci mesiaca úcty k starším sa v Dome kultúry v Rimavskej Sobote konalo tradičné kultúrno-spoločenské popoludnie. Na Filakovskú radnicu si počas mesiaca úcty aj tento rok pozvali jubilantov z mesta. Po stopách bitky pri Lučenci sa vydali zvedavci s autorom novej publikácie Jozefom Klindom. V Rimavsko-Sobotskom dome kultúry sa konal už 24. ročník dobšinského rozprávkového gemera. V kultúrnom dome v Budinej sa krstilo 5. CD interpreta ľudových piesní Milana Gábora. Gymnázium vo Filakove má kvalitné vybavenie v krúžku robotiky. Na zosnulých spomínali v Lučenci aj zástupcovia mesta a cirkví. V treťom kole prvej ligy Východ vo volejbale žien hostil VK Slovan Rimavská Sobota hráčky Žiliny. Po poslednom zápase sezóny v tretej lige je FTC na výbornom štvrtom mieste.